Dopodrobna. Spravodajský podcast Rádia Express. Život rodičov s ťažko zdravotne postihnutým dieťaťom si zdraví ľudia ani nedokážu predstaviť. To, čo je pre nás bežné a samozrejme, môže byť pre iných náročné alebo nemožné. Rodiny so zdravotne znevýhodneným členom sú finančne aj psychicky vyčerpané. Minimálne jeden z rodičov nemôže pracovať, pretože sa stará o dieťa, dolieha na nich nielen chudoba, ale aj sociálne odlúčenie, dištanc a psychické vypätie. Dovolenky pri mori, či hoci aj na Slovensku, ktoré by boli aspoň dočasnou psychohygienou, sú prakticky nemožné, alebo si ich rodiny z rozpočtu jednoducho nemôžu dovoliť. O tom, čomu takíto rodičia denne čelia, nám v podcaste dopodrobna povie Renáta Ferenčík, matka ťažko zdravotne postihnutého syna z Centra Liberta a riaditeľka Centra Svetielko Mária Šárošiová. A na to, ako takýmto rodinám prispieva štát, sme sa pýtali priamo rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny. Pri počúvaní vás víta Ľubica Janíková. Dopodrobna. Renáta Ferenčík má doma 17-ročného syna s detskou mozgovou obrnou. V Košickom centre Liberta teraz pomáha a radí ostatným mamám, ktoré najmä v prvých rokoch starostlivosti o handicapované dieťa prepadajú zúfalstvu, strácajú nádej a nevedia, čo robiť. Zrazu čelia predsudkom okolia, stratia príjem a často prestanú myslieť na vlastné zdravie. Tieto rodiny prežívajú. Je to doslova a do písmena. Je to len o tom, že sa každý deň prežíva. Každá matka čaká, čo bude nasledujúci deň a je to opäť len o tom prežívaní. Ja som tiež matkou postihnutého dieťaťa. Ťažko postihnutého dieťaťa v noci je na prístrojoch a v podstate, keď bol menší, tak sme pozerali na ňo, či prežije ďalší deň, či sa nadýchne opäť, či v podstate ho rozdýchame, keďže sme ho museli rozdýchavať. A v takýchto podobných prípadoch každá tá rodina má si samozrejme iný ten problém zdravotný, ale všetko je to o tom, že ako to dieťa nasledujúce tie dni vlastne bude mať život, aký bude mať život. Čiže aké sú možno aspoň tie druhy príspevkov, keby sme to vedeli nejako zhrnúť? Tak ja budem rozprávať za rodičov, teda alebo skúsenosti, ktorými mám s rodičmi, ktoré sú podobní ako ja, to znamená deti, ktoré majú naozaj ťažké zdravotné postihnutie a vyžadujú si 12 až 24 hodinovú starostlivosť. My, matky, by sme veľmi radi chceli ísť do práce a dokonca máme, viaceré z nás majú kvalifikované vzdelanie na to, aby pokračovali v tej svojej práci, ktoré boli, ale žiaľ, keď prácu príjmeme, prídeme o opatrovateľský príspevok. Väčšina tých matiek ostáva na opatrovateľskom, ktorý je momentálne okolo 500 eur. Potom máme nárok na, keď samozrejme rozhodne o tom revízny lekár, lebo je to v jeho kompetencii, príspevok na ošatenie, na stravu, je to okolo 30 eur na mesiac. A na benzín, hej, ale opäť musíte spĺňať príspevku na benzín, napríklad to, že musíte mať nárok na to auto, na auto máte príspevok len, ak vaše dieťa navštevuje dvakrát týždenne nejaké zariadenie, buď sociálne, alebo školské. Príspevok na vozík každých 7 rokov, čo je nezmysel, pretože to dieťa vyrastie za pár rokov, zmenie sa mu možno proporcie tela. Príspevok na vozík je od štátu 1600 eur, napríklad náš vozík stál 3200 eur. Ale nie preto, lebo sme tam chceli nejaké vymoženosti, elektriku alebo čo, pohon, absolútne nie. Preto, lebo proste potrebovali sme ho vypodložiť a dať tam také veci, ktoré sú všetko doplatkové. Čiže na to všetko si rodičia musia potom zháňať financie sami. To isté sa týka kočiara, špeciálneho kočika. Dodnes som nepochopila, prečo tie kočiky stoja 3 až 4 tisíc eur. Neviem, či sú pozlátené, netuším. Čiže tie ceny za tie pomôcky sú strašne vysoké a rodičia musia zháňať tie financie cez rôzne nadácie, zbierky, 2% a doslova je to až niekedy nedôstojné, akým spôsobom tie peniaze musíme zháňať. Čo sa týka možno aj takej inej stránky, nielen tej finančnej, ale možno psychickej alebo sociálnej, že akým takýmto možno výzvam čelia tieto rodiny, že možno sa aj s okolím stretávajú, ktoré má predsudky voči ním, alebo jednoducho, aké ťažkosti doliehajú potom na tých rodičov po tej možno psychickej alebo sociálnej stránke? Tak toto by som povedala, že najťažšia oblasť toho celého, lebo aj ja som si to zažila, prežila a ja osobne som vydržala 3 roky vo psychickej pohode a potom som sa zložila, ale že zložila úplne a som vedela, že takto proste ďalej ja nedokážem žiť a úprimne mala som všelijaké myšlienky, čiže
chápem matku, ktorá urobí niečo pre iných nepochopiteľné. Tá psychika, čím máte to dieťa v takom ťažšom stave a nevidíte žiadnu nádej, nejaké zlepšenie, tak je veľmi ťažká. A ešte keď tá matka má buď iné deti, ktorým sa nedokáže venovať, má výčitky svedomia, alebo nemá partnera, muža, ktorý žiaľ v nejakých 70% odchádza od takejto matky preč, nemá podporu v rodine, čo čím menšia dedina, tak tým väčšie predsudky a tú ženu ohovárajú, tak je to veľmi náročné. Dá sa to vydržať rok, dva, tri. Sú vyčlenované zo spoločnosti. Hej, sú, lebo strácajú kamarátov, strácajú aj rodina, tak postupne už ich nevolá na nejaké rodinné posedenia, alebo to dieťa kde by ležalo, alebo možno vydáva nejaké zvuky, možno mu tečú sliny a toto nikto väčšina majoritná spoločnosť sa nechce na to pozerať. Chce pred Vianocami prispieť nejaké peniaze, nech si tak poteší svoje ego, že som niečo urobil, ale to je tak asi tamto končí. O tom, aké je dôležité pre dieťa s handicapom, aby sa začlenilo do spoločnosti zdravých detí, hovorí aj Mária Šárošiová, riaditeľka Centra Svetielko. Zdôrazňuje, že aj pre zdravé deti je dobré, aby poznali a vedeli, že sú medzi nami aj ľudia alebo ich rovesníci s určitým znevýhodnením, ktorí sú ale tiež súčasťou našej spoločnosti. Samotné zistenie alebo samotná diagnóza dieťatka alebo aj staršieho člena rodiny, ktorý má úraz alebo nejaké ochorenie, veľmi psychicky rodinu unaví, položí a postaví do situácie, kedy zrazu neviete, čo máte skoro robiť. A preto je pre nás niekedy veľmi ťažké prijať takú stigmu spoločnosti, že jednoducho, OK, budete doma, sa postaráte, ale my potrebujeme riešiť pre tieto deti škôlky. Máte problém prijať dieťatko, ktoré má akýkoľvek handicap a jemnejší do škôlky. Nie sú miesta pre zdravé deti, to znamená automaticky naše deti s handicapom vlastne dostávajú pauzu. Oni nemusia navštevovať škôlku. Veľmi, veľmi zlý prístup. Pretože práve od koho sa majú učiť tie naše deti s handicapom, keď nie od zdravých detí, od zdravých rovesníkov. Ja ako mama ho síce budem sa snažiť všetko čo najviac najlepšie naučiť, ale vždy predsa len to dieťatko opakovaním od iných detí nachytá, ťahá ho to zdravé dieťatko. Je to veľmi potrebné, aby deti naše sa dostali čo najskôr do škôl. Mm-hmm. Školy. Školy nie sú bezbariérové. Často sa stane, že dieťa, ktoré má normointelekt, musí ísť do špeciálnej školy práve preto, že bežná škola, do ktorej patrí, do ktorej spadá, nie je bezbariérová. A nám ten šok, ktorý nám spôsobilo to ochorenie, že to dieťatko zrazu, aha, ja už nerozmýšľam, že moja dcera sa bude vydávať, lebo je nevidiace na vozíku. Aha, ja už vlastne jednoducho potrebujem pre syna zabezpečiť skôr, že kto ho nakrmi a prebali, on je dospelý, ale jednoducho on je úplne nesamostatný. A tu je tá ďalšia psychická pre nás záťaž, ale potom my zostarneme, deti nám stárnu a nie sú tu sociálne služby, ktoré by to podporovali. To v každá táto oblasť má veľké, veľké medzery. Nie sú to len peniaze, sú potrebné, ale nie sú to len peniaze. Tu zlyhávame ako spoločnosť, ako taká, kedy jednoducho naše deti sa nedostávajú do spoločnosti. Ako má sa naučiť zdravý spolužiak, že aha, existuje aj dieťa na vozíku, aha, potrebuje niečo iné. Ako nemôžu rozmýšľať k pomoci handicapovaným, keď sme vylúčení, keď my s nimi nie sme v tej spoločnosti. Nie sme v školách, nie sme v škôlkach spolu s nimi. Áno, že vlastne deti neučíme tomu. Že vlastne tie bežné zdravé deti akoby potom nevedia možno aj sa správať alebo pristupovať k takýmto handicapovaným nejakým deťom alebo rovesníkom, pretože v podstate sa s nimi nestretávajú, čiže nepoznajú v podstate nejakým spôsobom ich potreby alebo ich životy alebo ich ťažkosti, odlišnosti a tak ďalej. Presne tak. A vlastne tam, ak by sme začali od tých úplne najmenších, už viem, že už teraz veľa možno nezmeníme s tými dospelými, ale ak by sme začali od tých najmenších, že sme si rovní, jednoducho áno, ja mám vozíček, ty nemáš, ja nevidím, ty vidíš, ale vieš mi pomôcť, vieš ma pochopiť a aj oni už potom preniesú ten kontakt do svojho života. A keď toto nerobíme, lebo to nerobíme, lebo stále segregujeme romské deti, handicapované deti, také deti, jednoducho my toto stále si robíme ako spoločnosť a toto musíme zmeniť. Dopodrobná. Štát poskytuje rodičom detí so zdravotným postihnutím rodičovský príspevok do 6 rokov veku z dôvodu ich dlhodobo nepriaznivého zdravotného stavu a potreby osobitnej starostlivosti.
Následne potom deti prechádzajú do systému kompenzácií. Môžu dostať príspevky napríklad na osobnú asistenciu, na opatrovanie, na zvýšené výdavky a podobne. Viac o týchto možnostiach povie hovorkyňa rezortu práce Natália Jachim-Holubová. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny zriadilo na účely podpory a pomoci rodinám pilotný projekt rodinných poradní, ktoré v nasledujúcich necelých 2 rokoch otvoríme v počte 46 po celom Slovensku a tie budú určené na riešenie a pomoc aj v krízových situáciách. Klienti sa budú môcť obrátiť na odborníkov pre potreby pomoci v rámci psychologického, právneho a sociálneho poradenstva, to jest poradenstva pri riešení problémov v rodine, manželstve a medziľudských vzťahoch. Rezort práce, sociálnych vecí a rodiny má neustále snahu zlepšovať podmienky poskytnutia peňažných príspevkov na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia. Každoročne prijíma opatrenia na zlepšenie postavenia fyzických osôb, ktorým sa poskytuje peňažný príspevok na opatrovanie alebo peňažný príspevok na osobnú asistenciu. Od 1. júla 2024 začnú platiť v prospech fyzických osôb s ťažkým zdravotným postihnutím aj tieto zmeny. Zvýšenie peňažného príspevku na opatrovanie o 100 eur mesačne všetkým opatrovateľom, ktorí sa starajú o jedno alebo viacero nezaopatrených detí. Zvýšenie hranice príjmu zo zamestnania, ktorá má vplyv na poskytovanie peňažného príspevku na opatrovanie z 2-násobku sumy životného minima na 2,5-násobok sumy životného minima pre jednu plnoletú fyzickú osobu. Rovnako v rámci pripravovanej reformy financovania sociálnych služieb je jedným z cieľov aj zvýšenie dostupnosti odľahčovacej služby, ktorá sa poskytuje opatrovateľom. Jej zabezpečenie je v súčasnosti povinnosťou obce. Rodičia sa zhodujú, že hoci od štátu peniaze dostávajú, na pokrytie všetkých výdavkov im to na teraz nestačí. My by sme potrebovali pomoc, takú naozajstnú pomoc, kde vám niekto príde do domácnosti, postráži vám to dieťa, aby tá matka mala tú psychohygienu, pretože byť zavretý doma 24 hodín a sa stále starať, tak to dajú matke almužnu a sa stará o to dieťa, lebo to proste robí s láskou, ale psychohygiena žiadna. Čiže má veľké šťastie, keď tá matka žije v nejakom meste, kde tá taká DSS-ka zriadená je a môže to dieťa na pár hodín v tej DSS-ke nechať a bude tam mať nejaké terapie aspoň základné. Môj osobný názor, prečo to tak je preto, lebo každý iný občan je volič. Ale toto dieťa nikdy volič nebude, nikdy, teda polovica z tých detí minimálne. A vlastne myslím si, že štát by mal byť taký bude silný, aké budú tie najslabšie články. A zdá najdôležitejšie je to, aby sa rodičia detí s handicapom navzájom podržali. Nezabúdali sa starať aj o vlastné zdravie. A ostatným z okolia týchto rodín odkazujú, aby sme sa netvárili, že sú neviditeľní alebo že k nám nepatria. Ďakujem, že ste nás počúvali. V podcaste Dopodrobna bola s vami Ľubica Janíková. Počúvali ste podcast Dopodrobna, ktorý pre vás pripravil spravodajský tým Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.